Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska hrám s kamošom nejakú hru, už poviem neviem akú hru. Ale fakt, ja teraz hrám s mojím kamošom. Ak chceš povedz niečo do videa. Čaute všetci, pozdravujem vás Kristiánu, najlepší kamoš. Hej, takže dneska si tu zahráme takúto hru, ktorá sa volá, no už si nepamätám, ale to je jedno. Tak my si dneska zahráme takúto hru a neviem, čo je súčasťou tejto hry, ale ja som ju ešte dneska nikdy, ani proste nikdy nehral. Takže open charakter meno, Solar, Respawn. Čo som nejaký solarista. Protected. Ja neviem, čo to so mňa robia. Počkať, ja to idem odpojiť a mám tu takú hru, ktorá sa volá... I Wanna Run Away Ragdoll. Takže tu môžeme robiť... Prosím. Takže tu môžeme robiť všetko len, čo chceme proste s tým Ragdollom. A je to taká dobrá hra, napríklad tu je napríklad aj admin. Tu je napríklad aj admin. Ja neviem. Počkajte, počím kameru iné. Ľudia, ak by ste chceli tak to zapíšte do komentáru a dajte tam niečo dobré. Niečo zlého, lebo komentáru dojdem. Ale ne, to si robím len srandu. No, takže sme sa zase vrátili. Ja tu mám normálny fly, tak idem si tu zalietať. A práve video skončí asi skoro. Neviem, čo to je za most. Je to toto veľmi dobrá hra, akože. Takže chvíľku počkajte. Zatiaľ ja sa tu pustím, no. Hej, toto je klasika, čo sa tu môže niekedy stať. Takže ja sa tu pustím a dám si teraz... Ja si to napíšem do chatu najprv. To je jedno. Takže ja, chvíľku to počkajte, ja to idem navkovať takto. No, takže som späť. A už sa môžem postaviť. A dobre. Takže neviem, čo už tu mám robiť. Je to taká funny hra. Ale poznám ešte jednu takú dobrú hru, ktorá sa volá Make a Wish. V tejto hre vlastne si môžeme prijať, čo len chceme. Napríklad ja si môžem prijať aj kokos, ktorý možno spadne. Neviem, mňa sa to ešte musí našísť. Skip. No a
Ja som túto hru žral, preto mám 3000, ja vám to ukážem na kamere. Mám 3000. Takže, Takže idem vám to takto teraz ukázať aj. Všetci, úplne všetko. Kristián, budeš to musieť zadanie. Co? Nie, vlastne tu nepotrebujem admin. Co? Kokonut. Mne to nejde. No. Tak počkajte chvíle, sa hneď zase vrátim. Takže na toto video už to pomaly aj bude stačiť. Aj tak sme si moc stále nezahrali. Možno bude part 2 aj z týchto funny hier. Tak my sa uvidíme zase pri ďalšom videu, aj s kamarátom, a ja vám tu zakývam aj v Robloxe, že ja dám emotes a zakývam vám. Ahoj!